Dobrý deň, pán Zvedavý. Vítajte pekne u nás. Poďte, sadnite si. Na minulom našom stretnutí sme sa bavili o tom, že sú v súčasnosti veľmi nízke úrokové sadzby a je ideálny čas teda si vyriešiť bývanie teraz. Poviem vám to takto, máte x možností, ale samozrejme jedna z možností je aj tá, že si to vybavíte sám a začnete si obehávať banky. Strávite veľmi veľa času behaním po bankách, získate mnoho informácií, ďaleko veľmi zaujímavých, mnoho ponúk, mnoho čísel, ale budete si na to pravdepodobne musieť zobrať možno aj deň, dva dovolenky. Možno budete musieť nechať deti u starých rodičov, aby ste si to mohli celé obehnúť, ale v každom prípade budete mať z toho častokrát len veľký myšmaš. Na to by som odporúčal zvoliť si cestu hypotekárneho poradcu, ktorý vám s tým procesom celým pomôže. Tak, ako som vám pred chvíľkou už spomínal, častokrát tí klienti majú pocit, možno tak ako aj vy, že sú tlačení zo strany bank, sú tlačení do podpisu žiadosti, do založenia si účtu, do poistenia, napríklad nehnuteľnosti, ale aj poistenia schopnosti splácať úver. A takisto sú aj tlačení do podpisu dohody o zložení kaucie v prípade predaja cez realitnú kanceláriu. Takisto developer častokrát tlačí na klienta, aby podpísal teda tú budúcu zmluvu o dielo, a potom klient, a určite to ste zažili aj vy, má pocit, že je z každej strany do niečoho tlačený. Určite by som túto časť alebo túto prácu nechal na hypotekárneho špecialistu. Ideálne, ak prídete k nám na naše hypotekárne centrum BS Centra, my sa tu o vás veľmi komfortne postaráme. Takže určite vás bude zaujímať, ako celý ten náš proces alebo to naše stretávanie sa alebo to riešenie tej hypotéky bude vyzerať. Ideálne je, ak prídete k nám na naše hypotekárne centrum BS Centre. My si tu spravíme taký váš profil, zistíme vaše parametre, zistíme vaše očakávania, vaše potreby a samozrejme v závislosti od účelu, či chcete kupovať, stavať, rekonštruovať alebo možno niečo aj vyplácať. Na základe vášho profilu zadefinujeme do bank jednotlivé parametre a spoločne nájdeme riešenie. Lebo častokrát je to o hľadaní riešenia, tá hypotéka nie je to len o sadzbe, je to o hľadaní riešenia. Pomôžeme vám s prípravou podkladov žiadosti a celý ten proces hypotekárneho úveru alebo schvaľovania hypotekárneho úveru odkontrolujeme, a v prípade, že si banka vyžiada nejaké doplňujúce informácie, tak veľmi rýchlo a promptne ich doplníme, aby ten záver alebo výsledok tej našej práce bol úver schválený. Tak ak by ste mali ešte nejaké otázky alebo by vám bolo niečo nejasné, tak pokojne mi zavolajte, ja vám nechám na seba kontakt a my sme tu kedykoľvek pre vás.